Zdravím všetkých. Mám na predaj telefón Sony Xperia M2. Telefón je skoro nový. Odišla na ňom základná doska, to znamená, že kto by potreboval náhradné diely okrem základnej dosky, čiže je tam použiteľný displej, ktorý je úplne bez škrabanca, pretože na ňom bola fólia, ktorú som ale dal dole. Telefón má takmer novú batériu, zadnú kameru, prednú kameru so senzormi. Je tam použiteľný slot na SIM kartu a pamäťovú kartu. Je v podstate čisto nový celý obal telefónu. Telefón bol skontrolovaný v mobil shope, kde mi pracovník povedal, že tá základná doska nie je už vôbec použiteľná. Takže pokiaľ by niekto potreboval veci z telefónu okrem základnej dosky, tak sa mi môže ozvať. K telefónu mám príručky, ochrannú fóliu na displej, krabicu. Tu si môžeme pozrieť číslo e-mail. Takže kto má záujem, môže sa mi ozvať telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom.